čo by sme si pred 10 rokmi len ťažko predstavovali, že Spojené štáty budú rokovať s Čínou nie z nadradenej pozície, ale z rovnej pozície. Niečo, čo sa veľmi zásadným spôsobom dotýka otázky suverenity, lebo sa bavíme o výkone toho štátneho monopolu na násilie. V minulosti sme mali rôzne simulácie, ako by ten konflikt mohol prebiehať. Ten výsledok v zásade bol, že Mojím dnešným hosťom je Matej Šimalčík, výkonný riaditeľ Stredoeurópskeho inštitútu ázijských štúdií a jeden z najvýraznejších slovenských expertov na Čínu, Tajvan a bezpečnostné vzťahy medzi Európou a Indo-Pacifikom. Vo svojej práci sa venuje najmä čínskemu vplyvu v Strednej Európe, ekonomickej bezpečnosti, akademickým väzbám, hybridným hrozbám a tomu, ako sa malé štáty ako Slovensko dokážu orientovať vo svete rastúceho súperenia medzi veľmocami. Vítajte pri pozeraní alebo počúvaní podcastu Infosec Report, portálu Infosecurity.sk, kde sa venujeme bezpečnostným, obranným a technologickým výzvam súčasnosti. Témam, ktoré ovplyvňujú kvalitu našej demokracie a odolnosť nás všetkých. Spolu s vami tak pomáhame vytvárať krajinu, kde o budúcnosti rozhodnú tí, ktorí rozumejú svetu. Ak sa vám táto epizóda bude páčiť, podporíte nás tým, že sa prihlásite na odber nášho týždenného briefingu na www.infosecurity.sk. Matej, vítaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Ďakujem, že si prišiel. Dnes sa budeme rozprávať o Číne a prvá otázka je, prečo by nás na Slovensku Čína vlastne mala zaujímať? Je to ďaleko? Je to fyzicky ďaleko, ale musíme si položiť asi otázku, že či fyzická vzdialenosť je niečo, čo definuje súčasné medzinárodné vzťahy a medzinárodné usporiadanie a vieme teda, že tá fyzická vzdialenosť nie je až tým takým zásadným definujúcim kritériom, prečo by nás nejaká časť sveta mala alebo nemala zaujímať. Čína by nás určite mala zaujímať hlavne z toho hľadiska, že dnes ide, pokiaľ sa nepozeráme na EÚ ako celok, tak ide o druhú najväčšiu ekonomiku na svete, druhú najmocnejšiu mocnosť na svete po Spojených štátoch, ktorá je zároveň v intenzívnej súťaži, v intenzívnej konkurencii so Spojenými štátmi, v intenzívnej konkurencii s Európskou úniou ako takou, čím sa teda dostáva samozrejme do tej pozície, že čínske rozhodnutia, čínske správanie vo svete nás, aj keď si to možno nevždycky uvedomujeme, ovplyvňujú našu bezpečnosť, ovplyvňujú náš blahobyt. A toto sú všetko teda tie dva hlavné dôvody, pre ktoré sa musíme Čínou dnes čoraz viac zaoberať. Samozrejme, pokiaľ sa na to pozeráme z toho hľadiska fyzickej bezpečnosti a teda tých fyzických vzdialeností, tak naďalej platí, že pre Slovensko Rusko je stále bližšie, je to omnoho bližšia fyzická hrozba, ale pokiaľ sa budeme pozerať na medzinárodné usporiadanie, medzinárodné vzťahy z nejakého dlhodobejšieho horizontu, tak tam si musíme jednoznačne povedať, že našu budúcnosť budú omnoho viacej definovať rozhodnutia Číny ako rozhodnutia Moskvy. A možno, že aj rozhodnutia Spojených štátov, pretože to sa ešte uvidí. A k tomu sa možno tiež dostaneme, ale presne ako si povedal, od tej bezpečnosti potom logicky závisí aj blahobyt, pretože jedno bez druhého, respektíve blahobyt bez bezpečnosti nemáme, ani mať nemôžeme. A v tom meniacom sa svete, pretože už o tom asi nepochybujeme, že ten povojnový poriadok, usporiadanie sveta sa na dobro zmenilo. A v tom dynamickom pohybe sa nachádza jednoducho aj každá veľmoc. Medzi ne ešte stále rátame aj Rusko, aj Spojené štáty, aj tú Čínu. No ale ako sa to dotýka nášho každodenného života? Prečo by si to niekto vôbec mal prečítať niekde v novinách alebo vypočuť v našom podcaste? Tak keď sa na to budeme pozerať tou optikou Slovenska ako malého štátu, tak čo nás určite musí zaujímať ako definujúce kritérium pre našu vlastnú bezpečnosť je prežitie medzinárodného poriadku založeného na dodržiavaní pravidiel. Toto je niečo, o čo sa Čína dlhodobo snaží zmeniť. Vníma to
medzinárodné usporiadanie ako niečo, čo vznikalo v podstate z rozhodnutia západných štátov, že nemala v tom čase nejakú zásadnú možnosť formovať to medzinárodné, že povojnové usporiadanie. A dnes vníma, že z pohľadu jej vlastných záujmov jej toto úplne nevyhovuje. Čína by rada videla taký svet, ktorý by bol multipolárny, bol by definovaný sférami vplyvu, kde by ten mocenský pól mal rozhodujúce slovo v tom, ako sa budú vyvíjať jednotlivé štáty v rámci tej sféry vplyvu. Toto je samozrejme usporiadanie, ktoré síce nie v multipolárnom, ale v bipolárnom usporiadaní sme tu kedysi mali. Vieme si zhruba predstaviť, ako také usporiadanie funguje, kedy zásadné rozhodnutia o tom, ako naša krajina bude smerovať, nie sú robené doma. V tom čase boli robené v Moskve. A toto je teda to usporiadanie, ktoré by Čína rada videla. Z nášho pohľadu usporiadanie sveta, ktoré je založené vyslovene na rozhodnutiach veľmoci, takéto usporiadanie, že the might is right, čiže rozhodnutia silnejších aktérov sú tie, ktoré sú, nazvime to, že správne, hej, alebo tie, ktoré teda na konci dňa budú definovať to medzinárodné usporiadanie, tak z pohľadu malých štátov toto je niečo, čo nie je žiaduce, nakoľko dodržiavanie pravidiel, či už v podobe medzinárodného práva, nejakých úzusov, nejakých obyčají, tak to je niečo, čo nám samozrejme vyhovuje a mali by sme či už samostatne, alebo ešte o mnoho viac prostredníctvom Európskej únie, čo je náš taký prirodzený stepping stone, taký ten stupienok prostredníctvom ktorého môžeme sa viacej zapájať do tej veľmocenskej politiky, tak by sme sa o toto mali snažiť. Je tam aj ten element toho blahobytu. Ty si hovoril, že bez bezpečnosti nemôžeme mať blahobyt, ale zároveň platí to, že bez blahobytu nemôžeme mať ani bezpečnosť, keďže tá bezpečnosť niečo stojí a musíme mať nejaký ekonomický výtlak na to, aby sme tú bezpečnosť si vedeli zabezpečiť. Vidíme to v kontexte tej aktuálnej diskusie o remilitarizácii Európy, ako to celé zafinancovať. A v tomto rozmere sa musíme zaoberať aj Čínou, ktorá je dnes najvýznamnejším ekonomickým konkurentom pre Európu, aj pre Spojené štáty a tým, akým spôsobom tú ekonomickú súťaž s Európou vedie, kedy teda častokrát si pomáha netrhovými metodami, tak to má samozrejme nejaké neblahé dôsledky pre Európu v podobe napríklad európskej deindustrializácie, automobilového priemyslu, napríklad stojárskeho priemyslu, ale aj vytvárania v podstate závislosti sveta na čínskej ekonomike, ktoré následne dokáže zneužívať vo svoj prospech. Videli sme to pred pár rokmi pri Litve, kedy Čína intenzívne v podstate weaponizovala globálne výrobné reťazce v neprospech Litvy len teda kvôli tomu, že Litva si dovolila kritizovať Čínu a zároveň rozvíjať vzťahy s Tajvanom. Ale videli sme to aj v nedávnej dobe, kedy Čína napríklad prijala rozsiahle reštrikcie na export kritických minerálov, ktoré sú nevyhnutným vstupom už pre ten spomínaný automobilový priemysel napríklad, ale aj pre čipový priemysel, bez ktorého nedokážeme v podstate v modernej ekonomike fungovať, lebo na konci dňa aj ten zbrojársky priemysel je závislý na tom, aby mal dostatok vstupov z polovodičového priemysla napríklad, kde Čína si vytvára tú globálnu pozíciu, že chce byť dominantným lídrom. Rozbalil si toho strašne veľa a povedal si vlastne povede na asi 4 ďalšie otázky, ktoré už som mal na teba pripravené. Môžeme si ich rozmeniť na drobné. Rozmeníme si to na drobné a je to veľmi dobrý prierez tým, prečo by sme na Čínu mali dávať pozor, respektíve prečo by sme si mali dávať pozor na ten diskurs, ktorý sa točí okolo Číny a prečo aj ako Slovenská republika aj z tej vládnej strany, respektíve zo strany politík štátu by sa malo Slovensko sústrediť práve na to, ako s Čínou jedná, ako k nej pristupuje. Chcel by som možno povedať pre tých, ktorí na tým možno nemali čas a možnosť rozmýšľať, že keď si hovoril o bipolárnom, monopolárnom a týmto multipolárnom svete, že ten bipolárny sme tu mali, keď bol svet rozdelený na západ a východ počas tej studenej vojny, ten monopolárny vtedy, keď svetu vládol západ na čele z USA. A ten cieľ, ktorý má Čína, samozrejme dostať sa znovu medzi tie veľmoci, rovnako ako Rusko, jej záujem je teda o ten multipolárny svet, o oslabenie úlohy Spojených štátov, oslabenie úlohy Západu a rast vplyvu samotnej Číny. A to isté samozrejme platí pre Rusko.
A prečo by sme sa my mali zaujímať o to, že ako sa dodržiavajú povedzme ľudské práva, alebo aká je vymožiteľnosť práva na tej medzinárodnej úrovni, ako funguje dodržiavanie medzinárodného práva, prečo je toto pre nás dôležité. Je to presne to, čo si ty povedal, že Slovensko je malý štát. A vo svete, v ktorom nefungujú pravidlá, malé štáty hlas nemajú. A rozhodujú práve veľké štáty, kde tá mocenská politika jednoducho vyšší berie. Hej? A preto práve ten stepping stone, alebo teda ten rámec, tá rodina tých krajín, ktorá je nám ideologicky a ekonomicky a vôbec kultúrne najbližšia, to je Európska únia, preto je našim bytostným záujmom byť súčasťou jedného veľkého segmentu hráča, ktorý potom má ako celok práve aj ten hlas v tej mocenskej politike na tej svetovej úrovni. Čína sa správa úplne normálne ako každá jedna veľmoc. Hej. To vlastne to, z čoho si povedal, neplynie nič zvláštne, napriek tomu, že z pohľadu možno ľudských práv alebo práve dodržiavania medzinárodného práva ide mnohokrát o neustále porušovanie týchto princípov, ale to vlastne robí každá veľmoc, robí to Rusko, dnes to robia Spojené štáty do veľkej miery oveľa viac otvorene ako kedykoľvek v minulosti. A povedzme si, že akým spôsobom vplýva Čína na Európu. To, čo poznáme z ruskej strany, je často sú tie informačné operácie, dezinformácie, šírenie, propagandy. Do nejakej miery to robí aj Čína. Vieme, že tie dezinformácie a propaganda sú súčasťou balíka vplyvu. Že nie je to jediný nástroj v tom toolboxe ani Číny, ani Ruska. Ale funguje to s tým čínskym vplyvom asi inak. Ako to funguje? Tak samozrejme čínsky vplyv má rôzne aspekty. Je pomerne široký, čo sa týka tých nástrojov, ktoré Čína v Európe používa. Keď si to rozmeníme na drobné, tak môžeme začať tými informačnými operáciami, alebo celkovo teda tým konceptom FIMI, ovplyvňovania informačných tokov, či už prostredníctvom dezinformácií alebo propagandy. Ďalej je tu samozrejme dôležitý a asi ešte viac dôležitý rozmer ako informačné operácie je teda vplyv na elity, budovanie väzieb a taký ten elite capture, či už politických alebo biznisových elít. Ten únos elít, ako poznáme aj na Slovensku. Áno, presne tak. Samozrejme, toto všetko robí aj Rusko, hej. Ale robí to aj Čína. Ďalej, samozrejme, tu máme ten element ekonomických väzieb, ktoré Čína využíva vo svoj prospech, hlavne v prípade tých ekonomických vzťahov, kde Čína má v podstate, v ktorej prospech hrá nejaké vytvorenie nejakej závislosti. Hej. Ja už som to spomínal pri tej predchádzajúcej otázke, kada závislosť Európy a celkovo sveta na Číne, pokiaľ ide o prístup ku kritickým surovinám, kritickým materiálom, vytváranie si tej pozície v tom čipovom priemysle a tak ďalej. Toto sú tiež v podstate body, ktoré Čína dokáže využívať vo svoj prospech. Častokrát vidíme, že to konanie Číny môže byť samozrejme aktívne, že aktívne niečo robí, ale veľký element tu zohráva aj sebacenzúra rôznych aktérov, ktorí sa v podstate rozhodujú, že nejaké konanie neurobia len kvôli tomu, že dúfajú, že to nebude provokovať nejakú čínsku reakciu. Môžeš uvieť nejaký jeden krátky typický príklad? Hej, tak pri tých aktívnych, ja som to spomínal, napríklad teda tú weaponizáciu dodávateľských reťazcov pri Litve. Videli sme to nedávno pri čipoch a automobilovom priemysle, taká tá sága výrobcu čipov Nexperia, kedy Holandsko sa snažilo v podstate získať naspäť kontrolu nad Nexperiou, keď to veľmi zjednoduším, ale výsledok boli teda extenzívne reštrikcie na import vstupov nevyhnutných pre polovodičov a pre automobilový priemysel. Pri tej sebacenzúre tam je to samozrejme ťažšie, lebo ťažko sa dokazuje, že niekto sa seba cenzuruje, hej, teda dokazujeme, že niečo sa nestalo, čo z povahy veci sa samozrejme ťažšie zisťuje, ťažšie sa o tom píše a hovorí. Ale vidíme to napríklad pri
Keď si to zoberiem spätne aj na Slovensku, aj rok 2021, hovorilo sa tu o tom, že premiér Matovič sa nezúčastní na samite platformy 16+1, čo je taká platforma, ktorú Čína využíva na rokovania so štátmi strednej a východnej Európy. Na konci dňa v snahe nevyprovokovať nejakú čínsku reakciu sa premiér Matovič vtedy zúčastnil. Hej. Hovorí sa o to, že to súvislo aj teda s potenciálnymi dodávkami vakcín z Číny do Európy, kde Čína dávala najavo, že teda tí aktéri, ktorí sa nezúčastnia, budú niekde na spodku toho potenciálneho zoznamu importérov, alebo skôr importérov, lebo teda keď si sa vrátime do covidu, tak vieme, že Čína to nedávala pomoc, ale predávala, napriek tomu, že sa to snažila frameovať ako pomoc, a to sa teda dostávame do toho FIMI. Vlastne z Číny, to už necháme bokom vôbec. No, to je kapitola sama o sebe. Zaujímavý element je potom, a to je otázka vplyvu, ale aj otázka získavania technológií, je vplyv na akademické prostredie. Pokiaľ sa budeme baviť hlavne teda o humanitných a sociálno-vedných odboroch, tak tam je samozrejme pre Čínu dôležitý ten aspekt ovplyvňovania informačných tokov v záujme vytvárania takého akademického diskurzu, ktorý bude v súlade s čínskymi záujmami. Čiže napríklad, aby neprebiehala kritická akademická diskusia o Ujguroch, o Tibete. Nedávno sme celkovo stav ľudských práv. Nedávno sme boli svedkom takejto situácie v Veľkej Británii. Minulý rok univerzita Sheffield Hallam v podstate zakázala publikovať svojej profesorke ľudských práv výskum na nútenú prácu v dodávateľských reťazcoch týkajúcu sa Ujgurov. Práve kvôli tomu, že na univerzitu rozsiahlo tlačila čínska tajná služba. Okay. Čiže takéto historky a to je jeden z mála prípadov, poznáme, ktorý sa dostal na verejnosť. To je jeden z takých prípadov, ktorý sa dostal na verejnosť, veľmi intenzívne diskutovaný. V samotnej Veľkej Británii spustil parlamentné vyšetrovanie do vplyvu Číny v univerzitnom prostredí. Nutné povedať aj teda to B, že snažíme sa na to v Európe reagovať. Ako to býva, je to pomalé, je to fragmentované, ale hýbeme sa správnym smerom v snahe obmedzovať tieto vplyvy. A hýbeme sa správnym smerom aj na Slovensku. K tomu sa možno ešte úplne dostanem, lebo to je dôležitá vec. My sme tu mali, ja to niekedy spomínam naprieč epizódami, aj taký dokument, ktorý sme napísali kdesi počas pôsobenia minulej vlády, a tam bolo tiež napísané, že napríklad ochrana intellectual property, to je po slovensky duševného vlastníctva, ktoré je často aj predmetom potom krádeží práve napríklad počas univerzitných spoluprác čínskych univerzít a slovenských univerzít, kde sa spolupracuje na výskume, že toto je malo byť ošetrené napríklad zo strany tých univerzít, a sú ešte rôzne iné tie levely, kde vlastne, ako si pekne povedal, Čína vplýva na to prostredie, a ja som to pred chvíľou povedal, že sa správa v podstate ako veľmoc a teda využíva všetky svoje tie nevojenské prostriedky, napríklad ekonomický nátlak alebo ten elite capture, únos elite, práve na to, aby dosiahla svoje politické ciele. Že tým pádom, že krajinu s obrovským ekonomickým potenciálom a silou riadi ako keby jedna entita, alebo teda strana, tak má pod kontrolou celý ten veľký aparát a môže v podstate efektívne vyvíjať takúto tú činnosť, ktorú napríklad v spojení s Ruskom voláme tiež hybridné pôsobenie, alebo tiež sa tomu teda hovorí pôsobenie v šedej zóne, napríklad aj teda konkrétne v Číne. Je to teda využívanie tých nevojenských spôsobov na vyvíjanie nátlaku na partnerov, spojencov, a práve za účelom získania politického vplyvu a postupné napríklad erózie, v tomto prípade, teda to zaramcujeme celé, erózie aj tej dominancie západu, Európy a Spojených štátov. A teda poďme sa pozrieť na to, čo sa stalo práve pri poslednej návšteve, ktorá sa odohrala iba niekoľko dní dozadu. Týždeň to bol Donalda Trumpa práve v Číne, priamo aj s čínskym vodcom. A
Ako to čítaš? A veľmi krátko, aký ja mám dojem z toho, keby som to mal zhodnotiť pod hrubou čiarou, tak potenciál, kedy Spojené štáty mohli počiarknúť svoju dominanciu a naozaj tú Čínu zanechať ďaleko ani nie, že v tesnom závese, ale proste, že v závese, v tých pretekoch o dominanciu práve v tom multipolárnom svete, tak urobil ten Donald Trump a jeho teda delegácia presný opak. Že tá Čína je už v tom tesnom závese v pretekoch o tú globálnu dominanciu. Sme naozaj tam, že teraz, keď Spojené štáty vedome oslabujú svoj globálny vplyv, začína Čína nastupovať ako jednotka, number one na to svetové pódium? To je dobrá otázka. Tie preteky podľa mňa ešte stále prebiehajú a zatiaľ by som úplne neprejudikoval ten výsledok, aký budú mať. Tak trošku provokujem. Jasné, a to je dobré, že provokuješ, lebo nám to otvára možnosť sa o tomto rozprávať. Ale tá optika skutočne nebola úplne najlepšia. Musíme si povedať na jednej strane to, že Čína a Spojené štáty rokovali, v zásade nie je na škodu. Hej, to napätie a riziko vzniku veľmocenského konfliktu je vysoké a snaha o znižovanie toho napätia je v zásade žiaduca. Hej. Ale treba sa baviť o tom, že za akú cenu sa to napätie znižuje a či sa Spojené štáty pri tých rokovaniach správali veľmocensky alebo nie. To súčasné stretnutie, ktoré prebehlo zhruba pred týždňom a pol, je v podstate prvým zo série. Hej. Tých stretnutí medzi Donaldom Trumpom a Xi Jinpingom bude ešte niekoľko tento rok, takže bude to mať nejakú ďalšiu trajektóriu vývoja. Čo je však dôležité je, že v prípade týchto rokovaní, ktoré teraz prebiehali v Pekingu, tak to nevyzeralo, hej, že by Spojené štáty mali nejako zásadne navrch. Vyzerali, povedzme, že takmer rovnocenne, čo je niečo, čo by sme si pred 10 rokmi len ťažko predstavovali, že Spojené štáty budú rokovať s Čínou nie z nadradenej pozície, ale takmer z rovnej pozície. Veľmi sa diskutovalo pred tým stretnutím o tom, že aké nejaké ústupky bude Trumpová administratíva ochotná Číne urobiť v záujme teda znižovania napätia a teda toho rokovania. Podstatné je, že zatiaľ tie rokovania k ničomu zásadnému v podstate neviedli. Čiže to je v zásade pozitívne, že dobre, dohodli sa nejaké ekonomické díly, že Čína bude nakupovať viac soje zo Spojených štátov, že nakúpi viac Boeingov, že Čína nebude robiť nejaké zásadné exportné reštrikcie. Boeingu, nie? To neviem. Dávalo by to zmysel, prepáč. To neviem, ale rovnako sa správajú aj európske štáty, keď chodia do Číny. Hej. Typicky už je to takmer vtip, že keď ide prezident Macron do Číny, že koľko Airbusov sa predá. Hej. Takže s tými lietadlami to je tak ako celkom typická súčasť tých rokovaní s Čínou. No ale podstatné je, že v zásade zatiaľ Spojené štáty neurobili nejaký veľký ústupok Číne, čo sa týka tých veľkých strategických otázok, ktoré Čína by rada vznášala. Jadrom pre Čínu je otázka Tajvanu. Ten press release, tá tlačová správa po rokovaní, ktorá bola zverejnená čínskou stranou, vyslovene hovorila o tom, že otázka Tajvanu je najdôležitejšou otázkou v čínsko-amerických vzťahoch. A ak chcú mať Spojené štáty s Čínou dobrý vzťah, tak musia na ňu reagovať správne, hej, keď to budem parafrazovať. Áno. Na čo Donald Trump teda reagoval ako? Donald Trump, keď sa na to pozriem z toho tajvanského pohľadu, tak Tajvancom by samozrejme vyhovovalo, keby táto téma vôbec nebola otázkou rokovaní. To je samozrejme naivná predstava, keďže ide o kľúčový čínsky záujem. Ale v podstate ten výsledok je, nazvime to, že druhá najlepšia možnosť, ktorá sa mohla stať.
americká politika voči Tajvanu sa nejako zásadne nezmenila. Marco Rubio to explicitne povedal vo svojich rozhovoroch po samite, že tá politika zostáva rovnaká. Tá politika Ameriky voči Tajvanu a teda voči tomu potenciálnemu konfliktu s Čínou je založená na premise strategickej nejednoznačnosti, že teda Spojené štáty vyslovene nehovoria o tom, že ako sa zachovajú v prípade konfliktu a je to súčasť snahy o odstrašenie tej čínskej agresie vďaka tomu, že sťažujú Číne kalkul. Hej? To je ináč celkom dôležité povedať, že presne existuje niečo také ako stratégia nejednoznačnosti alebo teda nepredvídateľnosti, keby by sme to ešte mohli parafrázovať. A to je presne tá súčasť toho odstrašenia, o ktorej hovoríme aj často v tomto podcaste v iných kontextoch, aby práve Čína nevedela, ako Spojené štáty budú reagovať. To znamená, že tá ambivalencia alebo tá nerozhodnosť tej reakcie nie je nutne reakciou práve Donalda Trumpa, ale je to taká kontinuita tej americkej politiky voči Tajvanu, alebo teda voči Číne, ktorá chce ten Tajvan. Áno, tá politika je pomerne kontinuálna, je dokonca definovaná v právnych predpisoch Ameriky. Zákon o vzťahoch s Tajvanom, ktorý bol prijatý potom, ako Spojené štáty uznali Čínsku ľudovú republiku, vyslovene hovorí o tom, že Spojené štáty majú povinnosť podporovať Tajvan dodávkami zbraní napríklad a to sa stále deje. Ale dostalo sa to aj na pretras počas tých rokovaní. Jedno z tých vyjadrení Donalda Trumpa po samite spočívalo v tom, že považuje dodávky zbraní pre Tajvan ako páku na vyjednávanie. Bargaining chip, leverage. Okay. Čo zase nie je úplne ideálne, že to takto poňal. To si musíme povedať na rovinu, že pokiaľ sa bavíme o tom, že podpora Tajvanu sa dostáva do toho kalkulu rokovania veľmoci, tak to je ako v nejakej miere znepokojujúce. Donald Trump a teda celkovo exekutíva však nie je jediným aktérom, ktorý o tomto rozhoduje. Zásadné slovo tam má americký kongres, ktorý je pomerne konzistentný v tomto. Minulý rok bol schválený veľký balík vojenskej pomoci v hodnote 11 miliard dolárov. Tento rok tam už bol na stole 14 miliardový balík. A o tento 14 miliardový balík sa momentálne v Amerike hrá. To je ten, o ktorom Trump hovorí, že by mohol byť tým bargaining chip. Jasné. Takže uvidíme, ako sa to vyvinie. Budú tie ďalšie rokovania. Samozrejme, Tajvan samotný musí sa viac snažiť o vlastnú obranu. Aj sa o to snaží. Není to samozrejme jednoduché. Je to politicky výbušná téma aj doma na Tajvane, ale... Tajvanu sa ešte dostaneme, na to máme samostatný segment, lebo toto je podľa mňa absolútne kľúčová otázka, o ktorej sa de facto veľmi málo, alebo teda vôbec nehovorí u nás. Ale tým, že si vlastne načetlo, že tá americká politika voči Tajvanu je založená na tom koncepte tej strategickej nejednoznačnosti a spomenul si aj, že existuje zákon, ktorým sa Amerika vlastne, na základe ktorého sa Spojené štáty majú správať k Tajvanu. Aj to, že niektoré politiky vyslovene schvaľuje kongres, tak vzhľadom na to, že aký vzťah má Donald Trump a jeho administratíva k právnemu štátu a k tomu, čo môže a čo nemôže, respektíve musí a nemusí schváliť kongres, teda narážam teda na útok na Irán napríklad, ktorý tiež mal schváliť kongres a neschválil a Trump si išiel podľa svojho, tak na jednej strane je to naozaj, že taká tá nejednoznačnosť na steroidoch a na druhej strane je to nepredvídateľnosť aj dovnútra a hlavne teda aj do, povedzme, svetových na finančných trhoch, ktoré potom budú na prípadnú nečinnosť Spojených štátov pri prípadnom teda ataku Číny na Tajvan naozaj odtrasené. Tak kde je v tomto celom Európa? Lebo však po Trumpovi prišiel do Pekingu Putin a kde stojíme my? Kde stojí Európa voči Číne a v otázke potenciálneho konfliktu v tajvanskej úžine? Prepáč, ja to ešte trošku zúžim a nechcem sa sústrediť nutne na tú tajvanskú úžinu a na samotný Tajvan, ale na to, čo sme hovorili predtým, a to je tá európska závislosť, respektíve nezávislosť na, povedzme, čínskych dodávateľských reťazcoch alebo čínskych technológiách
podobné témy riešime práve aj naprieč epizódami Infosec Reportu v zmysle závislosti na, povedzme, amerických IT sieťach a infraštruktúrach, alebo vôbec teda, keďže máme ten multipolárny svet a už na partnerstva a spojenectva sa nedá spoliehať tak ako v minulosti a Európa má a musí získať novú úroveň technologických, dodávateľských a iných foriem vlastnej suverenity, tak ako sme v chápaní na európskom kontinente tej skutočnosti, že keďže teda máme rozpad tohoto svetového poriadku a nemáme len závislosti zo Spojených štátov, ale teda do veľkej miery aj z Číny, o ktorých sme doteraz nehovorili, a tým, že tá Čína rastie a Európa má pred sebou veľkú výzvu, kde bude v najbližších 10 rokov stáť na tom svetovom javisku. Aké je to povedomie v hlavách, v mysliach tých európskych policymakerov o tom, že sú naozaj, je dôležité robiť tie kroky k tej európskej sebestačnosti, nezávislosti a budovaní tej vlastnej suverenity, povedzme aj na úrovni technológií, dodávateľských reťazcoch a podobne. No, ja by som možno začal tým, že na európskej úrovni sme začali rozprávať o závislostiach na Číne o mnoho skôr ako o závislostiach na Spojených štátoch. No, sme toho narozprávali už strašne veľa krížom krážom. A rozprávame o tom už celkom dlho. Hej. Jedna vec je, čo rozprávame potom, druhá vec je, že čo robíme. Tá diskusia o závislostiach na Číne, čínskom ekonomickom vplyve v Európe mala rôzne fázy. Ten diskurs vo veľkej miere začal už niekedy v roku 2015-2016. Vtedy bola Čína v podstate na nákupoch v Európe, skupovala veľa európskych firiem, malé a stredné podniky, technologické firmy, ktoré ešte stále v podstate v tom období po ekonomickej kríze boli v zlých podmienkach, povedzme, a Čína ich dokázala veľmi jednoducho nakupovať. Hej. Takým tým zlomovým momentom bola kúpa nemeckej firmy v oblasti robotiky, KUKA. A vtedy to tak všetkým akože trošku zablikalo v hlave, že aha, toto sa deje, musíme na to nejako reagovať, inak európske technológie nebudú naďalej európske. Odtedy sa samozrejme tá diskusia veľmi vyvinula, ale aj tie rôzne problémy, ktoré v prípade Číny a závislosti na Číne máme, sa vyvinuli. Od roku 2019 máme v Európe v podstate stratégiu voči Číne, ktorá vníma Čínu v takých troch rámcoch naraz. A teda hovorí o tom, že Čína je na jednej strane partner pre rokovania o globálnych témach, globálnych problémoch, od terorizmu cez po klimatickú zmenu. Zároveň je to teda ten ekonomický konkurent a systémový rival. Ten systémový rival, to súvisí s tou snahou o to multipolárne usporiadanie. A tá ekonomická konkurencia, tak tam je práve dôležitá tá otázka tých závislostí. Dnes vidíme, že Čína tým, ako teda čínsky trh narastol, je samozrejme pre Európu dôležitým exportným partnerom. Nemecké firmy hlavne teda veľmi profitujú z exportu do Číny, či už automobilky, strojárenské firmy, chemický priemysel a tak ďalej. Vo veľkej miere sú tie firmy dnes už aj lokalizované priamo v Číne. A to je jeden ten aspekt toho problému. Ďalej tu máme tému potom tých závislostí v dodávateľských reťazcoch. A výrobe, teda akože to je možno taká jedna z tých najvýraznejších aspektov toho, že na čom sme vlastne že prečo sme závislí tak od tej Číny, je, že možno veľa vecí sa vymyslí, nadizajnuje, to R&D alebo ten vývoj je buď v Európe, alebo povedzme niekde inde, ale tá výroba práve kvôli neuveriteľne nižším nákladom je práve v Číne. A toto je závislosť. Toto bol ten počiatok tej závislosti. Samozrejme výrobné náklady v Číne dnes versus pred 20 rokmi sú niekde inde. Takže už to nie je také, ako to bývalo. A tie produkty s tou najnižšou pridanou hodnotou sa už dnes vyrábajú niekde inde. Ale pokiaľ ide o produkty s vyššou pridanou hodnotou, tak tam Čína je naďalej samozrejme
konkurencieschopná. Má to niekoľko dôvodov. V prvom rade samotná veľkosť Číny umožňuje tým firmám mať v Číne veľkú úsporu z rozsahu. Potom sú tam také tie negatívnejšie momenty, hej, a pri niektorých firmách sa môžeme baviť o využívaní nútenej práce, čiže takýto sociálny dumping, environmentálny dumping, to, že tie firmy nepodliehajú tak prísnym environmentálnym štandardom napríklad v Číne. Že nepodliehajú prísnym štandardom ľudskoprávnym a environmentálnym znamená, že nerešpektujú štandardy environmentálne a ľudskoprávne. Áno, to je tak pekne politicky povedané. Že v továrniach pracujú deti a tie emisie sú... Deti nie, ale ako bavíme sa o nútenej práce napríklad náboženských menšín, aj Ujgurov napríklad. Čiže moslimská menšina v Číne. Samozrejme to, že Čína má o mnoho nižšie environmentálne štandardy ako Európa, to nie je žiadna novinka. Hej, to vieme a je to jeden z dôvodov, prečo tam tie firmy chcú byť, lebo to znižuje to samozrejme náklady na výrobu. Čiže v podstate Európa, alebo tá celkovo Západ boli veľmi radi, že môžu tieto negatívne externality lokalizovať mimo náš priestor, aby sme tu mali čistý vzduch, aby sme tu mali pekne poriadok. Hej. To je to, k čomu sa chcem dostať, to napätie medzi tým európskym biznisom, ktorému sa toto veľmi páči, pretože je to rentabilné, profitabilné a presne tak externalizovali problematické časti výroby niekde úplne inde. A tým politickým tlakom, respektíve úlohou policymakerov a politikov, ktorí si uvedomujú, že toto je strategická závislosť, ale zároveň majú ten tlak zo strany práve toho biznisu, že kde vidíš tam ten posun? Je tam nejaký posun? Určite tam ten posun je, hej. Keď sa na to pozrieme napríklad na tú závislosť na dodávke kritických minerálov, hej, to je taký dobrý príklad. Tam ako celý svet je v podstate závislý na Číne. Nie kvôli tomu, že by sme tie minerály a tie kovy nevedeli ťažiť niekde inde. Oni sa často dokonca ani v samotnej Číne neťažia. Hej, tá ruda sa napríklad ťaží v Afrike a tak ďalej. Ale Čína je dominantným hráčom, pokiaľ ide o jej procesovanie. Čiže zhruba 90% procesných kapacít sa nachádza v Číne. Okay. A na toto Európa reaguje. Hej. Máme dnes k tomu vytvorené politiky, fondy a tak ďalej, ktoré sa snažia o to, aby sme tú závislosť znižovali. Či už financovaním nových projektov mimo Čínu, v Európe aj mimo Európu, zlepšovaním recyklácie tých materiálov, lebo však vieme, že kopu elektroniky sa napríklad vyhadzuje, tie kovy sa dajú z nich zrecyklovať s cieľom v podstate znížiť tú závislosť. Ty si hovoril, že v podstate ten export negatívnych externalít vyhovuje európskym firmám. On v zásade vyhovuje aj európskym spotrebiteľom. Hej. Jeden z tých rozmerov je, že pokiaľ chceme byť menej závislí na dodávkach kritických minerálov z Číny, tak Európa hold bude musieť obnoviť asi ťažbu aj na vlastnom území. A tu práve čelíme problému, ktorému sa v angličtine hovorí, že NIMBY, not in my backyard. Hej. Že nie v mojej záhradke. Nie v mojej záhradke, nie za mojím humnom hneď. Videli sme to aj na Slovensku nedávno. Médiami preletela taká správa, že by sa mali robiť nejaké prieskumy v Malých Karpatoch práve týkajúce sa potenciálnej ťažby týchto kritických minerálov. No a hneď sa voči tomu ako spustila veľká nevôľa, hej, z tých lokálnych aktérov. Je to pochopiteľná nevôľa a teraz vlastne sa dívame na to pnutie medzi našou akože strategickou potrebou na tej najvyššej úrovni, povedzme ako Európskej únie, nutnosťou politikov presvedčiť o tom nielen svojich voličov, ale aj tie biznisy, čo sú veľké lobistické skupiny napríklad. A je to tá nevýhoda demokracie, že všetko, čo musí, alebo teda má byť na takejto úrovni schválené, musí prejsť aj nejakým kývnutím hlavy od vlastne od všetkých ľudí, ktorí napríklad môžu o takejto veci rozhodnúť v referende. Ale presúňme sa, a čo je teda veľká výzva, a k tomu som sa chcel dostať, ale dívam sa na to, že tu by sme tu sedeli naozaj, že ešte asi 2 hodiny. Dostaneme sa k Tajvanu. Všetci vlastne ako keby nejako vieme, že Čína si na ten Tajvan robí nároky, ale skúsme urobiť taký nejaký veľmi krátky prierez históriou, že prečo je Tajvan nezávislý ostrov, ako to tam vlastne funguje, má Tajvan vlastnú vládu a prečo si Čína na ňo stále robí nároky
A keď je taký malý a Čína je taký veľký hráč s takouto veľkou armádou, prečo si ho ešte vlastne nevzala? To je samozrejme pomerne komplikovaná historická otázka. Že nezávislý ostrov, ja si trúfam ísť ďalej a povedať, že to je nezávislý štát. V prvom rade si musíme povedať to, že štátny útvar, ktorý si dnes robí nárok na Tajvan, Čínska ľudová republika, nikdy nemal nad Tajvanom žiadnu kontrolu. Hej. Čiže pokiaľ Čínska ľudová republika hovorí o tom, že sa chce znovu zjednotiť s Tajvanom, tak toto inak už same o sebe je v podstate súčasť toho čínskeho ovplyvňovania diskurzu, lebo nejde o znovu zjednotenie. Tá jednota tam nikdy v rukách Čínskej ľudovej republiky pod vládou komunistickej strany nikdy nebola. To sa bavíme odkedy asi? Tak Čínska ľudová republika vznikla v roku 1949. Hej. Pokiaľ sa pozrieme na nejaké obdobie predtým, tak dobre pár rokov mala kontrolu nad Tajvanom Čínska republika, v tom čase vedená generálom Chiang Kai-shekom, ktorý keď prehral proti komunistom občiansku vojnu, tak utiekol na Tajvan. Hej. A ten štátny útvar, ktorý sa volá Čínska republika, ten dodnes existuje a teda nachádza sa na Tajvane. Je to samozrejme komplikovaná otázka, aj medzinárodná právna, aj medzinárodno vzťahová, hej, že ako k tomu Tajvanu pristupovať. Keď sa na to budeme pozerať čisto z pohľadu medzinárodného práva, tak medzinárodné právo nevyžaduje uznanie inými štátmi alebo nejakou časťou, nejakým konkrétnym percentom štátov ako medzinárodného spoločenstva ako kritérium pre definíciu štátnosti. Tých kritérií je len niekoľko a Tajvan ich všetky spĺňa. Hej. Na svojom teritoriu má populáciu, ktorá sa samoobnovuje, hej. Má tam nejakú vládu, ktorá vykonáva štátnu moc a napriek tomu, že väčšina štátov sveta Tajvan oficiálne neuznáva, nemá s tým diplomatické styky, tak napriek tomu Tajvan je schopný vstupovať do medzinárodných zväzkov a vystupovať v medzinárodných vzťahoch. A z tohto pohľadu medzinárodnoprávneho teda Tajvan spĺňa definíciu štátnosti. Z politických dôvodov, samozrejme s tým, ako rastla čínska moc, tak kopu štátov postupne prestalo uznávať Čínsku republiku, teda Tajvan, a teda prehodila to uznanie na Čínsku ľudovú republiku. Dnes je to len už hrstka štátov, malých štátov, Pacifické ostrovy, stredoamerické, juhoamerické štáty, jeden štát v Afrike, v Európe Vatikán, ktoré uznávajú oficiálne Tajvan. Ale napriek tomu je dôležité, že aj štáty, ktoré Tajvan oficiálne neuznávajú, majú veľmi rozvinuté kvázi diplomatické vzťahy, ekonomické vzťahy. Bavili sme sa o tých Spojených štátoch, platí to aj pre Európu. Platí to aj pre Slovensko? Platí to aj pre Slovensko, áno. Na politickej úrovni je to momentálne také všelijaké, ale tie vzťahy s Tajvanom nevznikli dnes, nevznikli ani včera, majú nejakú históriu a tie vzťahy pokračujú bez ohľadu na to, ako momentálne sa k Tajvanu stavia súčasná vláda. Máme tu napríklad zastupiteľský úrad? Máme tu, oficiálne to nevoláme zastupiteľský úrad, lebo teda nemá to v podstate, nejde o zastúpenie na rovnaké trvalé zastúpenie sa tomu hovorí, tuším. Ambasáda. Ale máme tu niečo že tajpejská reprezentačná kancelária. Hej. Áno, okay. Ale tá plní v podstate všetky úlohy ambasády. Hej. Slovensko takisto má na Tajvane svoj úrad. Nevoláme ho teda z tých politických dôvodov ako ambasáda. Je to Slovenský ekonomický a kultúrny úrad. Hej. Ale opäť máme tam slovenských diplomatov, ktorí tie vzťahy rozvíjajú. Rôzne vlády naprieč históriou Slovenska mali rôzny prístup k Tajvanu, rôznu mieru otvorenosti.
Taký ten pík sme videli zhruba v období Hegerovej vlády, kedy podľa našich kalkulácií, takej databázy, ktorú vedieme o tom, ako európske štáty interagujú s Tajvanom, bolo Slovensko najaktívnejším štátom v Európe na Tajvane. A to Česi boli teda dosť aktívni, a keď my sme boli takí ešte, že viac aktívni? My sme boli viac aktívni, len sme to možno o tom až tak veľa nehovorili. Hej? Až tak sme sa možno nespoliehali na tie symbolické gestá a viac sme išli po tej podstate. Dokonca si trúfam povedať, že sme boli v niektorých aspektoch efektívnejší ako Česko napríklad. Už len z toho hľadiska, že tým, že sme sa viacej venovali tej substancii, tak sme mali na tie naše vzťahy s Tajvanom o mnoho menšiu čínsku reakciu, čo je niečo, čo ako umožňuje tie vzťahy jednoduchšie rozvíjať potom. Urobili sme kroky, ktoré dodnes neurobili žiadne európske štáty, alebo len veľmi málo. Spolu s Poľskom sme jediný štát v Európe, ktoré majú s Tajvanom uzatvorenú extradičnú dohodu. Hej. Čiže v podstate o vydávaní ľudí na trestné stíhanie, o vydávaní odsúdených na výkon trestu a tak ďalej. Čiže niečo, čo sa veľmi zásadným spôsobom dotýka otázky suverenity, lebo sa bavíme o výkone, v podstate o výkone toho štátneho monopolu na násilie, prostredníctvom bezpečnostných zložiek, justičných zložiek. A teda boli sme teda veľmi aktívni. Hej. S nástupom 4. Ficovej vlády sa tá miera aktivity výrazne znížila na tej vládnej úrovni. To neznamená, že tie vzťahy neprebiehajú naďalej na úrovni miest, napríklad na úrovni akademických inštitúcií, na úrovni biznisu. Na Slovensku máme významnú prítomnosť tajvanských firieb dlhoročnú, Foxconn, Delta a tak ďalej. To sú významní ekonomickí hráči z Tajvanu. Ak tu jedného dňa budeme mať opäť vládu, ktorá bude otvorená vzťahom s Tajvanom, tak je veľký potenciál tieto vzťahy ďalej rozvíjať. Povedzme si ešte o tom, ako Tajvan dokázal udržať vlastnú nezávislosť práve pod tým enormným tlakom obrovskej Číny. Prečo tá Čína jednoducho ten ostrov nezaberie? Je to kvôli vojenskej prevahe Tajvanu, alebo je to kvôli niečomu inému? Tak Tajvan určite nemá vojenskú prevahu nad Čínou, to je fyzicky nemožné, aby 20 miliónový ostrov mohol mať vojenskú prevahu na 1,5 miliardovým susedom. Ako to teda dokázali? Dokázal to samozrejme vo veľkej miere vďaka rozsiahlej americkej podpore. Hej. To je alfa a omega, na ktorej stojí bezpečnosť Tajvanu. Predpokladáme samozrejme, že snaha Číny získať kontrolu nad Tajvanom, hlavne teda prostredníctvom nejakej priamej vojenskej agresie, vojenskej invázie, ale aj možno prostredníctvom iných nástrojov, často sa hovorí o blokáde napríklad, tak že by to bol spúšťač regionálneho konfliktu s globálnymi dopadmi. Hej. A povedzme si tých globálnych dopadoch. Hej, ja by ešte zostavím pri tom aspekte toho konfliktu, lebo teda v minulosti sme mali rôzne simulácie na túto tému od amerických think tankov, myslím, že CSIS to robilo, simulovali rôzne scenáre, ako by ten konflikt mohol prebiehať a aké by mal výsledky. Ten výsledok v zásade bol, že v žiadnej z tých simulácií Čína nevyšla víťazne. Hej. Ale teda aj celý zvyšok sveta by z neho vyšiel ako porazený zároveň. Čiže to je tiež ten aspekt, že pokiaľ Čína nebude mať pocit, že dokáže ten konflikt vyhrať, Tajvan bez nejakých zásadnejších problémov si udržať a bez toho, aby to spôsobilo rozsiahle ekonomické a spoločenské problémy priamo v Číne, tak to pôsobí samozrejme ako tiež nejaký moment, ktorý tú Čínu brzdí v tom, aby ten konflikt viedla. Tie dopady na svet, pomôžem si možno teda prirovnaním k Ukrajine a ruskej agresii voči Ukrajine. Na Slovensku si všetci zhruba vieme predstaviť, aké to malo ekonomické dopady, či už ide o rast
cien energií, infláciu, v podstate nutnosť odčerpávať financie z iných kapitol výdavkov smerom k obrane. To sú všetko zásadné náklady, ktoré kvôli rozhodnutiu ruského agresora musíme znášať. Platí zároveň to, že Tajvan je v medzinárodnej ekonomike násobne viac integrovaný ako Ukrajina a z tohto dôvodu by konflikt ohľadom Tajvanu mal mnohonásobne vyššie ekonomické dopady. Globálne ekonomické dopady. Tie čísla, že v aký rozsah by to malo, tak tie ako celkom divoko lietajú. Hej. Bavíme sa v niektorých ohľadoch o triliónoch eur, ktoré by to stálo globálnu ekonomiku. Odhady niektoré zase, že 10% globálneho HDP a tak ďalej. To je napríklad presne ten dôvod, prečo by sme sa o tú Čínu mali zaujímať aj tu na Slovensku, pretože toto by sme cítili v každej peňaženke. Áno. Toto by sme samozrejme cítili. Prvý dopad, ktorý by to malo, pokiaľ by teda Tajvan nevedel obchodovať so svetom, tak je to samozrejme absolútny výpadok tých najlepších čipov z ekonomiky. Pretože čiže absolútny koniec ekonomiky, ktorú dnes drivuje AI. Hej. Tajvan produkuje 90% tých najvyspelejších čipov, ktoré sú nevyhnutné pre AI. To znamená, že Tajvan počas tých posledných niekoľko desaťročí situoval samého seba do toho globálneho reťazca výroby čipov ako úplne že najkľúčovejšieho hráča práve v tom vývoji. Že jeden z najlepších vývojárov, tuším tie 2 nanometrové čipy sa ako prvé vôbec začali vyrábať, respektíve prišli na to, ako sa vyrábajú práve na Tajvane. Tak ono to je komplikovanejšie, lebo ten výrobný reťazec je komplikovaný. Hej. Tajvan by tie čipy nedokázal vyrábať napríklad bez holandskej firmy ASML, ktorá vyrába stroje, na ktorých sa tie čipy vyrábajú, ale to už ako nechcem to komplikovať, ale to know-how a teda celkovo ten ekosystém, v ktorom tie čipy sa dajú vyrábať tak, že to je zároveň ziskový produkt, má dnes iba Tajvan. Hej. Samozrejme, prebieha nejaká expanzia tých reťazcov. Tajvanské firmy expandujú aj do Európy, aj do Japonska, hlavne teda do Spojených štátov, lebo kapacita samotného Tajvanu dnes nie je dostatočná na to, aby dokázal zásobovať celý ten ekonomický boom, ktorý existuje okolo AI. Jasné. Ale to know-how je na Tajvane. Ako to vzniklo, tak nedávno prišiel do kín taký celkom dobrý tajvanský dokument. Čipová Odisea sa to volá. A je to taká ako v podstate ľudská história. Tam máte také tie malé dejiny tých pár tajvanských inžinierov, ktorí odišli študovať, ako sa vyrábajú čipy do Spojených štátov, priviezli to potom na Tajvan, ako vznikli tie rozhodnutia, že Tajvan sa stane tým hubom, kde budú všetci ostatní chodiť vyrábať čipy, tak ako odporúčam si toto pozrieť. Dobre, a čo je tam jednou vetou práve za tým rozhodnutím historicky, že Tajvan sa stane čipovou veľmocou? Je to o tom, že Tajvan si uvedomoval, že jeho strategickou výhodou práve voči prípadnej čínskej invázii nebude práve jeho vojenská schopnosť brániť sa, ale práve možno vytvorenie globálnej závislosti na jeho know-how a výrobe čipov? Myslím, že tieto rozhodnutie bolo v prvom rade skôr ekonomicky motivované, hej, snaha upgradenúť tajvanskú ekonomiku. Ale samozrejme prišiel potom tam aj tento moment do toho. Často sa hovorí o tom, že či Tajvan má alebo nemá kremikový štít, hej. A to súvisí práve s tou jeho pozíciou ako globálneho lídra polovodičového priemyslu. Vedie to aj k tomu, že dnes sa objavuje ten diskurs, že čo sa stane, ak Tajvan stratí ten kremikový štít, že či to teda povedie k nejakej zásadnej strate jeho alebo teda zhoršeniu jeho bezpečnosti. To skôr nie, lebo v prospech Tajvanu a jeho obrany Západom hrajú aj iné faktory. A keď si to zberieme samotné Spojené štáty, tak Spojené štáty pomáhali Tajvanu hájiť svoju bezpečnosť dávno predtým, ako na Tajvane vznikol polovodičový priemysel. Tie dôvody sú potom pre tú obranu Tajvanu zo strany Západu skôr teda dnes aj ekonomické, hej, ale z toho pohľadu Spojených štátov viac geopolitické.
Robíme možno taký malý geografický exkurs, tak Tajvan sa nachádza na línii, ktoré hovoríme prvá ostrovná reťaz. Séria ostrovov, ktorá začína v Japonsku, sú ostrovy Ryukyu, Tajvan, Filipíny, až po Indonéziu. A je to v podstate taký reťaz ostrovných štátov, ktoré obklopujú čínske pobrežie a de facto znemožňujú Číne nerušený prístup do tých tzv. Modrých vôd Tichého oceánu, kde to vojenské a veľmocenské zápolenie medzi Čínou a Spojenými štátmi prirodzene prebieha. Toto je dôvod, prečo na konci dňa Čína ten Tajvan chce, ako taký ten most do Tichého oceánu, a prečo Spojené štáty, prečo má Tajvan naďalej geopolitický význam pre Spojené štáty a prečo ho na konci dňa pravdepodobne budú brániť. A hovorí Matej Šimalčík, výkonný riaditeľ Stredoeurópskeho inštitútu ázijských štúdií, expert na Čínu, Tajvan a bezpečnostné vzťahy medzi Európou a Indo-Pacifikom. Ďakujem ti, že si sa s nami podelil o to všetko, čo vieš. Ďakujem za pozvanie a uvidíme sa niekedy na budúce. Určite sa uvidíme niekedy na budúce. Ďakujem. Díky. Vypočujte si aj posledné diely Infosec Reportu napríklad s generálom Mackom o tom, prečo sú v Európe americkí vojaci a čo tu vlastne robia. Alebo so slovenským expertom na umelú inteligenciu doktorom Jakubom Šimkom z Kempelenovho inštitútu inteligentných technológií. A mnoho ďalších rozhovorov, pretože spolu s vami pomáhame vytvárať krajinu, kde o budúcnosti rozhodnú tí, ktorí rozumejú svetu. Infosecurity funguje bez reklamy, grantov či sponzorov. Pracujeme iba vďaka ľuďom, ktorí nás sledujú a rozhodnú sa, že to má zmysel. Ak nás chcete podporiť, prihláste sa na odber týždenného briefingu alebo nás priamo podporte aj malým finančným darom. Oboje môžete urobiť na www.infosecurity.sk. Volám sa Viktor Breiner a toto bol Infosec Report s Matejom Šimalčíkom. Dovidenia budúcu nedeľu.